LPS Rodina Majrosovcov. Časť prvá. Vítajte u tohto videa. Ahoj. Z toho náhľadelníka svieti svetlo, dobre? Vstávaj. Žádné, ale musíme vstávať. A krič hlasnejšie, dobre? Ale. Žádné, ale musíme vstávať. Kde? Ukáž, na čom to stojíš? Koľkokrát ti mám hovoriť, aby si to uložil? Blbý brat. Počkaj, spravím ti masáž, dobre? Volá, ktorý si myslíte, že ho chce porezať tou pílkou, ale to ste si asi nevšimli, že oni sú monstrá. Príjemné. Hej. Čo? Ešte raz? Dobre, príjemné. Dobre, ukáž. Zabudím ho. Preto si ľavo vykrivil si od tých Frankenstein jeden. Musím na záchod. No tak poď na záchod, ale tam hore. A som si obrátil. A ja teda idem odložiť tieto veci. Dílek. Andílek? Ja som čertoaniel. Tak to zabezpečím. Andílek. Tu si blbé. Vravím, že si blbý. To nevadí. Idem sa porichtovať. Som hotová, navoňankovaná, očesaná, zuby umyté, roky umyté. Idem dole. Mami, oci, poplietla si miesta. Tak, mami, oci. Boliky, odložte koberec. Boliky. Čo? Sorry, že tu nemám strašidelnú pesničku. Ja žiadnu nepoznám, keďže tu má môj bratranec Jakubko. Že áno, Jakubko. Presne. Kebyže ja, Kika, mám ešte svoj tablet, aby Jakubko na ňu mohol četovať, či ja pustil by jednu strašidelnú pesničku, tak sorry, no. Tak teda ideme. Že, Jakubko? Hej. Nie sa pokazil. Jak to prasa, že? Tak? Ja to nerobím lepšie. Dobre. Bacha, nezázam to tu celé. Ale čo sa to tu deje? Deti, porichtovať okamžite. Dobre. Áno, teta sa... Čo to Sora? Áno? Áno, čo by si chcel? Mamo, jo. Áno. Hneď po Alexovi pôjdeš. Dobré ráno. Dobré ráno. A potom sa poďte... Ide želenko, hele. Tak, ja som. Tak, teda poď aj ty. Dobre? Dobre. Ňam. Idem dať čo pripraviť na jesť. Ja idem nájsť diaľkový ovládač. Kokso, ešte toto za sedačkou v živote nebol. Čo sa to tu deje? Okamžite zvihni tú stoličku. Nemal som miesto.
Nemali sa hniezdečka. Tak teda. Mrkvičko. Hlavienko pol. Jadety. Takto. Samozrejme pitie. Samozrejme na pitie krvičku a polovička. Krvičku a polovičku. Nesúhlasím na to čo? Nesúhlasím na to čo? Myslím, že nie. Tak teda. Už si ho našel? Aha. A dáš mi ho? Ale no tak, vy dobre vieš, čo nasleduje komédia. Komédia? Tak to ho berem. Hans Dieter Schwarz Andersen. Tak to bude pekne blbý. Ešte raz, Jakubko. Hans Dieter Schwarz Andersen. Očívajte to. Hans Dieter Schwarz Andersen. Tak to bude pekne blbý film. Súhlasím s tebou. Ach ja. A ešte môžem niečo zaspievať. Jup! Čo? Spievaj. Dobre. Anička, dušička, kde si bola? Ježiš, to je strašné. Keď si kopačky zakrvila. Tak to už nie je také strašné. Bola som v jaskyni, jazdila na svini. Ona ma zhodila, tak som ju zabila. Ešte to bolo lepšie, než len tá dušička, kde si bola, keď tá dosima bola. To je strašné. Môžem čudo povedať? No, hovor. Babka s tetkou dobre žili chalúbku, si pozrieť, to je strašne dobre. Môžem to dopovedať? No jo. Babka s detkom dobre žili chalúbku, si postavili babko. Detko prdova kostrela, chalúbka sa rozladila. Babka prdla ešte viac, vyletela na mesiac. Mesiac celý opitý kolo babku do ryti. Keď to dohovorila, nechcela toho. A to je celé. To bolo super. Keď som to myslela? To som si myslela len tak. Jež, ty si zrašný. Ale naozaj to není vymyslené. Počula som to v inej pesničke. My ťa slyšeli. Choď do ryti. Idem sa opalovať na dno. Miesečkou. Tut. Donáška pre majrosovcov. Ach, túto prácu nenávidím. Áno. Ježiš, chlapče, čo tu máš za umelé zuby? Ty som mal zuby. Zovejte si tie veci. A ešte niečo. Ďakujem. To bol tupý chlap. Konečne. To som sa objednala ja. Zlatičko. A ja som si objednal toto. Bim. To je pekne blbá hra. Tak teda. Magnifico. Pokračovanie na budúce.